Kde ten čmeliak? Čmeliaky sú pekné, že? Kde je ten čmeliak? Tu je. Natáčam ho. Tam je druhý čmeliak. Kde? Tam mal bločí čmeliak. Kde? Áno, tu. Tak. Kde je ten čmeliak? Tu je. Čo? Ale tu je čmeliak. Aj tu je. Daj tam dole. A včelu natoč. Ukáž, jaké videjko. Ešte ne. Dáme 2 minúty a 41 sekúnd. Okay. Pozrite, jak včielky opelujú. Pozrite. Pozrite. Pozri, ako tými nožičkami. Tuto pozri. Vidíš, ako tými nožičkami tu opeluje? Vidíš, ako tými nožičkami ja ťa vyberá tie pely? Ona to je. Ona to nepapá. Ona si to zachyťuje na nožičky a potom háže, lebo to je náš medík. Ona to dá do kufadiel a potom si to dá Áno. do úst. Do úst. Nie do úst, teda do noh. Do formičiek. Do tých formí. Rozkošné sú štieločky. Nechytaj ich. Čo to tak? Až som zbenkla. Máme 2 minúty už. Pozri, vidíš, ako včeličky pracujú? Áno.